Čaute. Prajem vám krásny deň a vítam vás pri ďalšom videu. Myslím si, že tak ako ja, ani vy ste neverili, že sa uvidíme takto skoro. Ja som akože veľmi nadšená sama zo seba. Takže ja vás zdravím pri novom videu a dnes to bude hlavne o knihách a trošku o upratovaní, pretože vlastne v dnešnom videu by som sa tak veľmi už zľahka chcela dotknúť takých príprav na jeseň a tentokrát, v rovine kníh a čítania, pretože ako prvé, čo sa týka nejakých príprav na jeseň a nejakých jesenných, nemôžem povedať úplne, že výzdoby, ale vlastne, že zmien v byte, interiérových zmien, tak sa vlastne budú týkať kníh a mojej prípravy tzv. TBR. Ešte by som chcela povedať, že dúfam, že mi vydrží svetlo, pretože natáčam po robote. Je práve teraz 18:21. Máme asi ešte nejakých pár minút, než začne zapadať slnko, takže verím, že to stihnem, pretože by som bola rada, keby dnešné video bolo také svižnejšie, stručnejšie než to posledné, pretože naposledy to bolo akože veľmi dlhé, aj keď teda mala som od vás skvelé odozvy na také dlhé video, za čo veľmi pekne ďakujem, som strašne rada, že sa vám páčilo aj takéto dlhé video, ale toto by som chcela jednoznačne krátšie, bude také monotematické tentokrát, nebude to taký mix, ale budeme sa venovať naozaj len tejto jednej ako keby sfére, takže by som naozaj bola rada, kebyže to stihneme nejako rýchlejšie a práve týmto, ako toto hovorím, tak to zbytočne naťahujem. No, čiže než sa vôbec ale pustíme do toho chystania ako keby tých kníh, aby som vám povedala o tom, že vlastne čo som si nachystala, možno vysvetlila, čo to je TBR a čo vlastne týmto celým, akože čo je vlastne cieľom, tak najprv sa musíme spolu vrhnúť na upratanie jednej časti nášho bytu, ktorá bola dosť taká, alebo teda je taká dosť chaotická, by som povedala. Je tam všetko so všetkým, je tam plno kníh, ktoré stoja na zemi, väčšina tam zrejme bude musieť zostať, ale tak aspoň čiastočne by som chcela, tie knihy sú na radiátore, sú tam knihy, ktoré mám ako keby na predaj cez Vinted v ponuke, sú tam nejaké veci do giveaway, ktorú chystám na knižnom profile. Je tam všetko možné od rôznych akože koreničiek, ktoré potrebujem upratať, až cez nejaký nevyužívaný proste, ako sa to volá, po nevyužívanú premietačku, to som chcela povedať, stratila som to slovo, takže je to naozaj, že všetko možné, čo najprv potrebujem akože nejako upratať a zorganizovať a vlastne potom sa spolu môžeme vrhnúť na tie knihy. Dobre, niekde proste musím začať, odtiaľ sa odpichnem, idem vyzbierať veci, ktoré si myslím, že by tu nemuseli byť. Fuj, to je nejaký zomretý chrobák. Ďalší krok zrejme bude roztriediť toto vytriedené, lebo je to všetko možné. Od kozmetiky, dokonca aj kozmetiky, ktorú by som chcela asi už aj vyhodiť, napríklad ako je toto. Nejaké random, tuto vianočné papuče, sírky, mikrofón náhradný, či dokonca ani nie mikrofón, ale táto protivetrová ochrana, myš, ktorá ma rozčuluje a nefunguje, no všetko možné, takže idem to tu nejako skonsolidovať. Toto ale zostane v spálni, len to dám inám. Ale kam to dám?
Toť otázka. Niečo mi napadlo, takže toto zatiaľ nechám tu, aj toto, aj tento kerolán. No, káble. Káble môžu ísť preč. Toto môže ísť do obývačky, toto môže ísť do prania. A statívček, ten by mohol zostať. Good. Teraz tu mám niečo pre moje mileniálne girlies, čo som si minule doviezla od mamy, lebo som to tam si dala pohľadať. Časť mojej veľkej zbierky Witch časopisov. Akože je to úplne mega, to sú nejaké špeciáliky. Ale zďaleka to nie je všetko, čo som mala a verím, že sa ešte niekde dohľadajú, lebo toto sú až rok 2000, tu je že 5, 6, také staršie čísla, ale trebárs mala som aj takéto úplne prvé, ale pán Boh vie, kde sa nachádza, takže toto si pôjdem asi uskladniť v pivnici, lebo to tu hore asi nemám úplne, že kde skladovať. Ďalší krok je to, čo je schované tuto za tými plátnami. Mne sa tie plátna na tej zemi akože páčia, ale zatiaľ si ich vyložím sem hore, teda nie sebe si, ale to sú Gabrielové, ale aj tak. Preto, no síce dve sa mi iba zmestia a tento kartón. Nie, padne, točí sa to. No, nevadí. Takže to si dám zatiaľ bokom. A ďalšia časť je toto. Bože, všade sú tu tie chlpy. Ono je len dobré, že to neberie viacej zblízka. Všade je tu prach, chlpy. To ešte povysávame. Dobre, čiže toto je prázdne. Ešte to nám zatiaľ sem, lebo to možno využijem. Čo máme tu? Aha, to sú Gabrielové veci na malovanie. No nič, nie sú pre nejaké vlhčenáky. Fuj. Ani neviem, že čo s týmto. To sme si sem dotiahli takú nejakú premietačku, ktorá úplne dvakrát nefunguje, čiže tomu musím nájsť nejaké miesto. Sviet bylinek. To som si sem odložila, že to využijem, ale asi to nevyužijem v takej miere, akej som si myslela. Je to nádherné, ale veľmi nepraktické v tomto balení. Takže čo tu máme? Toto môže ísť na vyhodenie. V podstate asi celý ten box by som možno vyhodila, ale keďže nie je môj, tak úplne si nie som istá. Tak si z toho aspoň vyberiem toto. A spravím si 6 nových koreničiek, ktoré sú také veľmi pekné. Neviem, že či ich vidíte. Také vyzerajú tak vintage. A to sú nejaké kartičky na recepty. Takže to si určite nechám. To si dám do kuchyne. Tak, toto bola doteraz moja TBR, z ktorej sa neskôr stalo odkladisko. A teraz je to bordelové. Čiže toto vlastne tým pádom ruším. A tu vzadu to musím jednoznačne povysávať. No. Dobre, takže čo tu máme? Niektoré knihy z týchto mi na TBR zostanú. Túto. Bože, neznášam tento chaos, ale ja si ten chaos vytváram sama, čiže musím sa nejako zorganizovať. Toto viem, že budem čítať v septembri, lebo to mám dohodnuté spoločné čítanie. Toto tak skoro čítať nebudem. Toto by som chcela.
Možno to dostanú, to pôjde do TBR. Podobne ako toto bude také. Kaviarenko Dani asi zatiaľ nie. Myslel mágov si sem môžem dať. Vino čaj okolo by tiež mohlo byť. Hypotézu zatiaľ nie. Kamoš obor zatiaľ nie. Impuls zatiaľ nie. A toto nie, to je ja. Dobre, čiže tým pádom... Fuj. Mi tu zostala takáto krásna takýto košíček. A sem si môžem nasúkať túto kozmetiku, čo som nevedela, že kam umiestním. Tak si ju umiestním sem. Pristane, teraz nie Marko, tiež nie strach, tiež nie. Všetko detektívne má potenciál. Víč, určite áno, tento si nepochce, pretože sme prečítali. Tam zatiaľ sem. Bright. Predátor, Mile High prečítaná, tam môže ísť preč, čo máme tu veľa doma. Teoreticky, záložky. Zbehlý král tiež teraz nič. Bright to predáme tomu a Predátor zatiaľ tiež nič. Ak niekomu z vás môžem dať dobrú radu do života, nikdy si nedávajte celoplošný koberec v bielej alebo slonovinovej farbe. Budete sa za to nenávidieť. Dobre, teraz ďalší krok. Ja som si spravila screen. Tieto knižky, ktoré mám a chcem ich čítať na jeseň, si nachystám, že ich vyberiem z police. Tým pádom uvoľním v polici miesto. Tým pádom tam môžem dať niektoré z tých, čo som si nachystala. Že patria do police. Táto je asi najviac cool. Na ňu sa veľmi teším. Nakoniec ide do kôpky na TBR na jesene Practical Magic, lebo ako veľmi som ju chcela čítať, tak som to proste do konca leta nedala, čiže je v plánoch aj naďalej. No fajn. Takže na dneska to berem, že mám hotovo. A pokračovanie príšte. Tyjo, makačka. Tak. Keďže tá oblasť je už viac menej vyriešená, aj keď myslím si, že ešte pri samotnom tom chystaní toho TBR kartu, zapamätajte si tento výraz, tak si myslím, že ešte niečo tam doťukám a doladím a dopremiestňujem, pretože väčšine nie som spokojná s tým, čo si vymyslím na prvýkrát. Takže sa k tomu určite ešte vrátime, ale na teraz si tu spolu takto setkáme a vy si zoberte niečo teplé alebo studené, neviem, aké aktuálne počasie v deň, kedy to pozeráte, alebo nejaké jedlo možno a chvíľku si posedte, počilujte a popočúvajte si o mojich nových knihách, o nových prírastkoch, pretože táto časť bude spočívať v tom, že si spravíme knižný haul, pretože som spravila niekoľko objednávok z niekoľkých stránok alebo z niekoľkých zdrojov, niektoré sú nové, niektoré sú z druhej ruky a chcela by som povedať vlastne, že aké knižky som si zaobstarala na túto jeseň nové. Samozrejme ja mám nejaké, ktoré sú ako keby už kúpené skôr, ktoré som ešte nečítala, ktoré by som chcela čítať, je ich plno. Naozaj viem, že to nestihnem všetko prečítať, som si toho vedomá, ale aj tak si ich chcem nachystať do tej TBR, lebo keby náhodou človek nikdy nevie, možno príde nejaká ďalšia pandémia alebo niečo, budeme všetci doma, tak možno to aj stihnem. Ale dobre, tak tieto žarty bokom, aj keď myslím si, že by som nebola sama, kto by bol rád, keby bol zase zákaz približovania jeden k druhému, pretože to je niečo, čo mne akože na celom tom veľmi vyhovovalo, ale posuňme sa ďalej. Čiže viem, že to nestihnem všetko prečítať, ale teda napriek tomu si ich chcem pochystať všetky tie, ktoré mám, aby som to mala minimálne ako také pekné dekorácie, alebo teda ako taký vibík do tej miestnosti, do celej tej spálne a zároveň som si nejaké nové akože zaobstarala, pretože som ich mala dlhšie na wishliste, mal som ich vyhliadnuté a chcela som si ich veľmi ako keby doplniť do svojej zbierky, bez ohľadu na to, či ich prečítam tento rok, alebo niekedy v priebehu života, neviem, ale sú to teda také knižky, ktoré by mali byť nejaké ľahšie čítanie, nie sú to nejaké úplné hrôzy, takže si pekne teraz ich prejdeme a povieme si, že čo a ako. No, knižky som objednávala vlastne z 3 zdrojov. Jednu som si objednala z druhej ruky z Vintedu, niekoľko som si objednala z môjho jedného obľúbeného knižného e-shopu Najlacnejšie knihy SK, sa to tuším volá. Není to nejakým spôsobom sponzorované, bohužiaľ, ale na tomto e-shope často nakupujem, takže nemám dôvod ich neodporúčať. Aj keď teda tentokrát musím povedať, že som na nich bola trošku nahnevaná, pretože im to dodanie trvalo oveľa dlhšie. Mal som vopred objednanú, nie úplne lacnú,
vopred zaplatenú, nie úplne lacnú objednávku a trvalo im to strašne dlho, že som až akože musela, že idem riešim, viete, že giska úplne. Takže to bolo také teraz, že trošku som z nich akože taká na vážkach, ale akože určite si tam objednám ešte niečo, pretože fakt, že 98% som s nimi bola spokojná. No a potom som si jednu knižku ešte objednala z Martinusu, pretože tam bola na sklade hneď a nemusela som na ňu čakať nejaké 3 týždne, keď nakoniec som aj tak na všetky tie knihy čakala 3 týždne, no ale to je iný príbeh, nebudeme sa tu týmto akože zaoberať teraz. Čiže poďme postupne na to. A ešte som zabudla dokonca, že vlastne ešte 2 kusy príbehov som si objednala cez Amazon do čítačky. Takže ešte aj takéto tu máme, že vlastne bude to pestré, lebo čiastočne sú tie knihy aj vlastne ako keby v digitálnej forme, pretože mi vyšli akože cenou výhodnejšie tam a nemala som akože zrovna tieto dve mať potrebu fyzicky akože vlastniť, kvôli tomu, že nemali nejaké, že ani extra pekné obálky, ani proste som z nich nemala taký ten vibe, že musím to teraz mať akože fyzicky nakúpené, takže tie som si kúpila vlastne do čítačky. Čítačku mám relatívne novo, stále to beriem, že to je relatívne nové, pretože ja som sa tejto forme čítania strašne dlho bránila, podobne ako audioknihám a tiež ich počúvam, ale je to pre mňa všetko veľmi čerstvé a o tom sa môžeme niekedy inokedy porozprávať, ale teda čítačku som dostala minulý rok k narodeninám od manžela, od Gabriela a teda milujem ju, naozaj ju milujem. Je to značka, no teraz ja vlastne neviem, že aká je to značka, že Onyx Books a typ je, že Leaf 2 a milujem ju, je skvelá, ale teda je to pre mňa naozaj ešte stále také nové, pretože primárne aj tak využívam hlavne tlačené knihy, ale veľa kníh, ktoré vychádzajú u nás strašne veľa, alebo sa možno nedajú zohnať, tak si tam objednávam hlavne cez Amazon alebo Google Books, alebo jak sa to volá, Google knihy. Takže 2 prípady z tých nových kníh sú aj vlastne do tohto aparátu, zariadenia. No, ale aby sme teda boli, aby ste vedeli, čo nás čaká a ako veľa nejakého občerstvenia si máte zabezpečiť, tak do čítačky idú 2 knihy. Choď na miesto. Do čítačky idú 2 knihy, alebo teda v čítačke sú 2 knihy a zvyšok. Toto je zvyšok. Takže, a vlastne teraz som si všimla, že tu je ešte jedna z Martinusu, ktorú som, no nevadí, chaosím. Je toho veľa, je toho naozaj veľa, čiže by som sa naozaj bola veľmi rada, keby sa s týmto videom dostanem pol hodinu, takže tak. Ale teda začneme, rovno poďme na to, prejdime si, že čo mám nové, spravíme si teda knižný holík, nech môžeme potom ich chystať ten TBR card, lebo na to sa najviac teším z toho celého, ani to upratovanie ma až tak akože neoslovilo, aj keď viem, že vás možno bude baviť tá časť s tým upratovaním aspoň trošku, aj keď som to nejako veľmi netočila asi. Ale myslím si, že by to mohlo byť pre vás zaujímavé. Ja som si tuto nachystala takéto moje poznámočky do tohto krásneho zápisníka ináč. Tesco Back to School odporúčam, stále si 6 eur a je úplne skvelý, mám 2. Musela som si zabezpečiť a takto som si pekne pochystala poznámočky a anotácie týchto kníh, takže ja sa tuto takto pohodlnejšie usadím a ideme na to. Takže prvá kniha, ktorú mám v digitálnej forme v čítačke, je kniha s názvom, ten musím prečítať, pretože je dlhší, aby som ho nepoplietla. Volá sa The Unfortunate Side Effects of Heartbreak and Magic od autorky Brienne Randall. Dúfam, že to čítam správne. A mala by to byť knižka, ktorá v sebe spája nejaký taký vibe Practical Magic a Gilmore Girls, čo je úplne, že dokonalosť, aj keď som teda hovorila, že Practical Magic je skôr letná záležitosť, ale keď sa to spojí s Gilmore Girls, s Gilmorovými devčaty, dobre som to povedala? Asi, hej. Tak je to vlastne s Gilmorovými devčaty. Toto mi úplne nejde, táto čeština. A takže by to mohlo byť akože niečo fakt, že super, cítim z toho taký veľmi dobrý vibík. Ide v tej knižke o tom, ja to asi budem tak čiastočne čítať, pretože mne nikdy nešlo sa nejako učiť tieto texty, ale je to vlastne debutový román tejto autorky a vlastne mal by sa nejak zaoberať nejakými takými akože štítmi, ktoré si my ľudia staviame okolo srdca, keď sa snažíme akoby nejako brániť takéto niečo naše, tú našu mágiu, je to tu vyslovene pomenované. A ide tu v tejto knižke o to, že Sadie a Seth sú dvojičky a Seth je vlastne brat, ktorý sa od Sadie nejako odcudzil a vracia sa naspäť do mestečka, kde spolu akože zrejme žili. Keď sa dozvie, že ich babička je nejako smrteľne chorá, že teda veľmi akože času jej už nezostáva. A vlastne tým príchodom do toho mestečka zo sebou prináša nejaké hlboko pochované rodinné tajomstvá, čo znie veľmi super. A vlastne Sadie sa teda stretáva s tým, že si nie je istá, že či sa jej podarí nejako udržať pokope. Nejdeš si počúvať o knižkách?
prvý má nos. No a Sadie si teda nie je istá, že sa jej podarí nejako udržať nejakú rodinnú mágiu a celú rodinu vlastne pokope, keď babička je chorlavejšia a začali sa jej prebudzať nejaké city asi k dávnemu priateľovi, ktorý by sa mal volať Jake. A čiže sa ona vlastne musí rozhodnúť, že či je pre ňu dôležitejšia tá mágia alebo láska. Druhá kniha je prvá časť zo série 3 kníh. Volá sa to The Pumpkin Spice Cafe, ktorá vychádzala vlastne, teraz nedávno vyšla aj v slovenčine preložená s nádhernou obálkou od Adriana Macha, ktorý robí prekrásne ilustrácie. Ilustroval aj jednu sériu Harryho Pottera od Ikaru a ilustroval aj pre fragment napríklad Eragona najnovšieho, čo teraz vychádza. Čiže jeho prácu ste už mohli vidieť všelikde. Robí viacero veci, robila aj takú tú veľrybku, Gerda sa tuším volala, alebo tak, že aj pre deti veci. Mne sa jeho práca strašne páči, veľmi sa mi páči ten štýl, čiže ak by ste chceli túto knihu čítať v slovenčine, tak tá je už dostupná, mala by byť teda už v tomto čase všade asi, alebo teda verím, že áno. A má naozaj že peknú tú obálku, ale teda v tom čase, keď ja som si objednávala, tak ešte nebola a vlastne som ani nevedela, že bude, ako bude, čo bude. Takže asi kebyže som to vedela, tak by som počkala. Ale už keď ju mám teda takto, tak zatiaľ si ju nechám v tejto podobe po anglicky a potom nejako uvidíme, že čo ďalej. No, čiže Pumpkin Spice Cafe od autorky Lori Gilmore. Podľa mňa prízvisko Gilmore je spojené s jeseňou ako nič. Čiže to je pekné, akože taká zhoda by som povedala. No, a o čo v tejto knižke ide? Mala by to byť taká romantika, nejaká kombinácia, že Grumpy Sunshine, samozrejme hádajme, že kto bude Grumpy a kto bude Sunshine, keď sú tam chlapec a dievča, ako vždycky. Malo by to byť nejaká kombinácia, že vlastne ona je také mestské dievča a on je taký vidiecký chlapec. A takisto je tam vlastne nejaký ten Gilmore Girls vibe. Takže na to som akože veľmi zvedavá, že čo sa tam akože udeje. A prípadá mi to trošku z toho, čo som čítala, z takého toho náznaku, že by to mohlo byť niečo, ako bola, že Lorelai a Luke v Gilmorkách, niečo také, lebo oni boli takí Grumpy Sunshine, čiže možno niečo také. A ide o to, že Ginny dostane od svojej tetušky nejakú jej milovanú kaviareň, ktorej akože sa venovala, čo je tá Pumpkin Spice Cafe, predpokladám. A teda áno, vlastne, však som si to aj poznačila. A v malom mestečku, ktoré sa volá Dream Harbor, čo je vlastne aj názov celej tejto série, ktorá sa volá Dream Harbor. A vlastne Ginny využije túto príležitosť ako príležitosť na nový začiatok ďaleko od veľkomesta, v ktorom žije, že sa presťahuje do tohto malého mestečka. No a tam stretne Logana, čo je vlastne nejaký miestny farmár, čiže pre nás Luke. Ten sa nejako akože v tom mestečku tak akože vyhýba, že nejakým takým miestnym klebetkám a tak, čiže stále je to taký vibe, že Luke. Vlastne ten príchod tej Ginny do toho Dream Harboru ho vyvedie nejako z tejto jeho rutiny, čiže Luke. Ale teda niečo ho k nej priťahuje napriek tomu, že sa týmto veciam vyhýba. Čiže Luke. Takže som naozaj veľmi zvedavá, ako to bude, ale zatiaľ z toho mám takýto nejaký pocit, že by to mohlo byť niečo na štýl Luka a Lorelai. No a potom vlastne v tejto sérii vyšli ďalšie 2 knihy, o ktorých ešte len premýšľam, že či si ich kúpim. Sú to vlastne pokračovania. Jedno je také tiež akože jesenné, dajme tomu, to je kniha 2, volá sa to, že Cinnamon Bun Bookstore, čo vyzerá akože veľmi fajn. A potom tretie pokračovanie je už také vianočné, by som povedala skôr, a to sa volá The Christmas Tree Farm. Čiže nie je to, že by som povedala, ale je to vianočné pokračovanie. Takže uvidím, ako sa mi bude zdať táto prvá časť a podľa toho sa rozhodnem, že či budem čítať aj ďalej, ale vyzerá to veľmi sľubne a myslím si, že by to tiež mohlo byť taká nejaká úplne, že oddychová romantika. Teraz už ideme pokračovať fyzickými kópiami a ako prvá je tu takáto krásnotka. Všetko sú to, myslím si, že okrem jednej paperbacky. Čiže toto je taký paperbackík, ináč má krásny obal, má taký, nie úplne papírový, ja to volám, že poloplastový, lebo on je taký, verím, že to počujete, taký iný. A je to teda knižka s názvom Ravenfall od autorky, ktorá sa volá Kaylin Josephson. Dúfam, že to čítam správne, ak nie, veľmi sa ospravedlňujem. A je to teda, akože tá obálka je naozaj pekná. Taká fakt, že má to úplne taký ten vibe, ktorý chcem. A idem teda vám prečítať, alebo teda povedať, že o čom vlastne to je. Malo by sa v tomto spájať ako keby nejaký vibe filmu Halloween Town, ktorý mám veľmi rada, a filmu Supernatural, ktorý som ešte nevidela, čiže neviem, o čo ide, ale malo by to byť niečo takéto. A je to vlastne middle grade knižka, čo vlastne znamená, že je pre takých tínedžerov od nejakých, ja neviem, že ako sa ráta to middle grade, ešte to skúsim dohľadať, ale tak akože z hlavy sa mi zdá, že to nejakých 10 až 15, alebo nejaký taký akože také vekové rozpätie, čiže nebude to žiadne ťažké čítanie, verím, že to bude taká oddychovka. A už sa mi overilo z minula, že tieto middle grade knižky sú naozaj že skvelé aj pre mňa na čítanie, naozaj ma bavia, väčšinou sú fakt, že dobre napísané a majú presne ten vibe, ktorý chcem, takže sa na to veľmi, veľmi teším.
No a ide o to, že by tu mal byť nejaký čarovný hostinec a dve deti s nadprirodzenými schopnosťami. Starodávna keltská bytosť, ktorá sa snaží zničiť ich svet do halloweenskej noci. Čo znie úplne skvelé. 13-ročná Annabella Bellinkey nikdy nebola normálna, dokonca ani podľa štandardnou svojej okultnej rodiny. Každá generácia v jej rodine svoje schopnosti využívala na pomoc pri prevádzke Ravenfall Inn, čo je vlastne, predpokladám, že ten ich hostinec. A rozľahlého magického, teda nie že ale ten Ravenfall Inn by mal byť nejaký rozľahlý magický bed and breakfast, taký penziónik typujem, že na križovatke ľudského a nejakého iného sveta, čo je vlastne perfektné. Vlastne pre ňu je veľmi ťažké nejako prispieť do fungovania tejto rodiny, keďže jej jedinou schopnosťou je to, že vie predvídať smrť, čo je dosť cool schopnosť podľa mňa. A potom do Ravenfall príde 14-ročný Colin Pierce, musela som si pomôcť mojou pomôckou. A ten vlastne hľadá nejakého svojho nezvestného brata a nejaké monštrum, ktoré zabilo jeho rodičov, alebo teda ich spoločných rodičov. A teda stretne sa s Annabelle. A vlastne teda tam mu chce akože nejako pomôcť. A tým, že ako spoločne pátrajú, tak odkrývajú nejaké ešte iné tajomstvá, než tie, ktoré pôvodne sa snažili nejako rozlúsknuť. No, čiže to by bola knižka Ravenfall a vlastne má tiež dve pokračovania, ktoré samozrejme uvidím, ako sa budem cítiť z tejto, a pokračovania sa volajú Hollowthorne je kniha číslo 2 a Witchwood je kniha číslo 3. Vyzerajú veľmi sľubne, tu je aj akože ukážka, ale ja vám to sem určite nejako dám. A vyzerá to veľmi sľubne a vkladám do toho veľké nádeje. Ďalšia knižka, ktorú tu mám, vyzerá takto. Volá sa Whispering Pines a je od autorky Heidi Lang a Katie Bartkovsky. Dúfam, že som zase dobre. Je to vlastne tiež taká middle grade knižka. Takisto je zo série. Rain otec zmizol bez stopy a Ray vie, čo sa mu stalo. Nikto jej však neverí, keď hovorí, že jej otec neutiekol, Remus. A že ho vlastne uniesli. Teraz, o rok neskôr, sa Rayna matka rozhodla, že potrebujú nový začiatok, a tak sa presťahujú do nového mesta v nádeji, že život sa môže vrátiť do normálu. Problém je, že v meste Whispering Pines nič nie je normálne. Nikto to nevie lepšie ako Caden, ktorý celý svoj život prežil v mestečku Whispering Pines a videl toho viac než dosť. Pretože Whispering Pines, jeho matka usúdila, že je perfektné mesto na to, aby tam podnikala vo svojom biznise, čo je vlastne lov na duchov. No, potom sa stratí niekoľko detí a vrátia sa naspäť ako zombíci. Bez očí, čo už začína byť trošku creepy na nejakú middle grade knižku. Mnohí z miestnych obyvateľov to nejako len tak akože odmávnu, že veď to je akože taký bežný deň v našom mestečku Whispering Pines. Ale teda týmto dvom sa to nejako nezdá a začnú pátrať. Respektíve Caden má nejaké tajomstvo, ktoré by mohlo vysvetliť, prečo niekto kradne deťom oči. A keďže Ray vie, aké to je byť niekto, komu neveria, tak sa rozhodne s Cadenom spojiť a spolu pátrajú. Táto kniha by mala mať taký vibe, že spooky, small town, proste jeseň, malomestská, strašidelná. Malo by tam ísť o nejaké záhady v malomeste, dve deti, ktoré pátrajú po tom, čo sa deje. Úplne, že presne ten vibe, ktorý ja som hľadala cez leto. Veľmi by som si chcela prečítať nejakú takú letnú, akože takú spooky, small town, summer, niečo také. Ale teda našla som takúto vec, ktorú som sa rozhodla čítať na jeseň a fakt, že na túto sa teším. Neviem, že či nie náhodou aj zo všetkých najviac. No a knižka Whispering Pines, ako som spomínala, patrí do série, v ktorej sú 4 knihy celkom. Kniha 2 sa volá Infestation, kniha 3 sa volá Reckoning a kniha 4 sa volá Extinction, asi, myslím si, že tak. Čiže akože radšej mám popravde standalone knižky. Ale ak by tá prvá bola fakt, že dobrá, tak určite si budem prečítať. Určite si budem chcieť prečítať aj zvyšok tejto série. Ďalšia kniha, ktorú tu mám, vyzerá takto. Má tiež úplne že skvelú obálku, naozaj sa mi strašne páči a volá sa The Hunting of Evelyn Jones od Phila Hicksa. A zase, takisto je to nejaká middle grade knižka, v ktorej ide o to, že mladá Evelyn Jones miluje čítanie strašidelných príbehov
a jej pol rok, beriem to tak, že asi polročné prázdniny nejaké alebo niečo také, sa vlastne stane ešte strašidelnejším tým, že nájde proste nejakú zabudnutú, starú, strašidelnú knihu. A v tejto knihe nájde nielenže príbehy, ktoré sú úplne, že je z toho behám raz po chrbte, ale tá kniha predtým ešte patrila, musím si zase zobrať pomôcku, Primrose Pembertyovej, ktorá záhadne zmizla a už ju nikto nikdy nevidel. Takže vlastne sa Evelyn, ktorú to zaujme, Evelyn, sa rozhodne pátrať, aby vlastne vyriešila túto záhadu, alebo teda toto tajomstvo jej zmiznutia. Opäť teda kniha patrí do série. Kniha číslo 2 sa volá The Bewitching of Evelyn Jones a kniha číslo 3 sa volá The Vanishing of Evelyn Jones. A obe, alebo teda všetky tri, vyzerajú veľmi zaujímavo. Ja viem, že to hovorím pri každej, ale naozaj mám pocit, že tentokrát som si vybrala fakt, že také knižky, ktoré sú úplne, že top tier. Teraz ďalšia knižka. Prosím vás, ak sú tu milovníci komiksov a takých akože veľmi comforting, cozy, akože trošku je to strašidelné, ale také cozy strašidelné, také útulno strašidelné, tak toto bude niečo pre vás. Objednala som si takúto knižku. Prosím vás, ja som ju tam nemohla nechať. Má aj pokračovanie, takže to som si mohla síce rovno zobrať, ale tá kniha sa volá Garlic and the Vampire a je od autorky alebo autora, nie som si teraz istá, Brie Paulsen a je to komiks. Je to akože graphic novel alebo graphic, ja neviem, rozprávka možno a je to vlastne o Garlikovi, o cesnaku, ktorý sa nejako stará o svoju záhradku, tam si žije v kľude, v miery, v takej dedinke zeleninovej a potom sa vlastne celá tá dedina tých zelenín dozvie, že sa do nedalekého zámku nasťahoval nejaký upír, ktorého sa všetci strašne boja a vlastne zistia nejako si ako keby zvolia tohoto cesnaka, že on je ten vhodný na to, aby tam vlastne išiel za ním a nejako to tam s ním vyriešil. Takže tento Garlic chudák tam ide napriek nejakému svojmu strachu, napriek svojim nejakým pochybnostiam a ide vlastne za týmto upírom a netuším, čo sa tam stane a strašne sa na to teším a úplne to má úplne taký dokonalý vibe táto knižka, čiže ešte aj krásne vonia, milujem ako vonia komiksy, oni vonia taký inak, lebo je tam taká iná farba použitá a celé je to proste také. Je to nádherné, veľmi sa na to teším. Pokračovanie sa volá Garlic and the Witch, takže to bude tiež nejaké také akože v tejto téme, v tomto období, v tomto vibe a mne už zachádza slnko do keľu. Mňa to strašne mrzí. Nevadí, nejako to vymyslíme. Budem trošku tmavšia, to prežijete. Takže tak, idem kopnúť do vrtule. Ďalšia kniha, čo tu mám, sa volá Alice. Je to od autorky Christiny Henry a je to hororový twist na Alicu v krajine zázrakov. Kniha je zo série, pokračuje to potom knihou Red Queen a Looking Glass a takisto teda táto autorka napísala ešte aj taký nejaký hororový twist na Malomorskú vílu a Petra Pana. Čiže ak to bude dobré, tak mám jednoznačne sériu, ktorej sa budem venovať. A je to vlastne o Alici, ktorá je zavretá v nejakej liečebni, na nejakej psychiatrii alebo kde. A vlastne opäť sa jej nejako prihlási králik a opäť ho niekam nasleduje. Ale tým, že by to mal byť nejaký hororový twist, netuším, čo sa tam má stať. Ale vyzerá to brutálne a mega sa na to teším. Ďalšia kniha, ktorou budeme pokračovať, je kniha s názvom Cackle od autorky Rachel Harrison. A tá anotácia bola napísaná tak veľmi akože neohrabane, ale skrátka ide o to, že Annie opustí priateľ a ona dostane ponuku ísť na nejaké malé mesto. Čo mi zatiaľ dalo akože taký vibík, ako bol český film Bezva ženská na krku, ináč skvelý film, ak ste ho nevideli. Je to taká komédia, ktorá je naozaj super a toto mi dalo taký vibe, že tam to bolo tak nejako podobne. A teda ona tam príde, akože všetko je krásne, domček útulný, ľudia milí, všetko super, akurát, že teda v dome má nejakých premnožených pavúkov a vyskytuje sa v tom mestečku nejaká ženská, ktorá sa volá Sophie a Annie sa s ňou stretne a ona je taká trošku, že má taký iný vibík, je strašne krásna, je strašne vtipná, múdra, povzbudzuje Annie a neviem čo všetko. Ale teda Annie začne mať časom také podozrenie, že Sophie by mohla byť čarodejnica. Čo teda my už teraz vieme, že určite bude, áno, lebo sa to volá Cackle, má to obrázku, má to obálku, akú to má a proste je to jednoznačne, že to tak bude. Ale teda neviem, o čom by to inak malo byť. Akože podľa mňa, čo si tak typujem, že nejaké možno priateľstvo, čarodejnice a mukelky alebo čo, ale som na to zvedavá a určite, keď to prečítam, tak dám von recenziu, takže sa to dozviete aj vy, ale zatiaľ ma to akože zaujalo skôr obálkou a názvom, než tou anotáciou, lebo to je hrozná.
Ďalšia knižka, tu som si ako jedinú kúpila v tvrdom obale, pretože som ju chcela v tvrdom obale a má dokonalú obálku. Vyzerá takto a volá sa The Honey Witch od autorky Sydney J. Shields. A táto kniha má pre mňa akože z tej anotácie, čo som čítala, taký vibe Practical Magic, pretože ide o to, že 21-ročná nejaká čarodejnica Marigold Claude, ktorá žije na ostrove Innisfree, si nemôže nájsť pravú lásku a vlastne bola nejako ako keby oslovená nejakou čarodejnicou, že ju zoberie do nejakého učenia, teda verím, že dobre hovorím, a vlastne vychová z nej alebo vycvičí z nej ďalšiu The Honey Witch. A vlastne ona tam akože jediné, čo s tým prichádza, akože ten háčik, alebo skôr taká lodná kotva, je, že vlastne sa do nej nikto nemôže zamilovať. Čo je ten môj vibe Practical Magic, pretože tam to tak nejako bolo, že do tých sestier sa nikto nemohol zalúbiť, lebo zomrela. Tak tuto neviem, čo sa stane, ale proste sa do nej môže zalúbiť. No a potom na ten ostrovček prichádza nová osoba. Prichádza tam niekto, kto sa volá Lottie Berg, ktorá je vlastne úplne skeptická, neverí na mágiu a tak ďalej. A táto Marigold sa ju rozhodne nejako presvedčiť, alebo teda nejako akože ukázať takú tú mágiu. Lenže oni dve sa tam spolu nejako začnú akože motkať. Ja viem, že teda tento román by mal byť akože nejaký taký, že LGBT akože že vzťah, relationship proste dievča s dievčaťom. A strašne sa na to teším, lebo takých som čítala jeden asi zatiaľ. Čiže je to pre mňa také ešte neprebádané územie, ale veľmi sa na to teším. A že proste oni sa tam spolu začnú tak nejako motkať. Teraz sa do toho domotá nejaká čierna mágia, bude ohrozený teda nejak akože aj nejaké bezpečie, nejaký domov a proste všetko, čo tam mali akože také nejaké zabehnuté, tak bude akože zrazu v ohrození. Viem, že som to povedala tak veľmi chaoticky, ale zrovna tento úsek som natáčala na dvakrát, pretože som to prvýkrát poplietla úplne celé. Takže nejako takto by to malo byť a som na to veľmi zvedavá, čo to bude. Čítala som na to veľmi rozličné recenzie, takže uvidíme. Potom tu máme knižku, ktorú ste videli už v minulom videu, ako sme ju boli kúpovať, alebo teda ako mi ju bol Gabko kúpiť v Martinuse. Je to s takouto krásnou orieskou, volá sa Legendy a latte od autora Travisa Baldryho. A ide o to, že vlastne mladá orkyňa Viv sa rozhodne, že už ju nebaví zabíjanie a zavesí túto svoju kariéru na klinec a otvorí si nejakú kaviarničku. A tu mám ešte cenovku, ja to neznašam, keď tu mám tie cenovky. To ide rovno dole. A je vlastne unavená z nekonečných bojov a zaumieni si, že obráti list a otvorí si teraz svoju prvú kaviareň v meste Thun. Ceste stoja mnohé prekážky, vrátane skutočnosti, že obyvatelia mesta nemajú potuchy, čo to vlastne káva je. To je dosť blbé. A orkyňa sa vlastne túži zanechať tie staré chodníčky a pohnúť sa ďalej, no bez pomoci to určite nezvládne. A skutočné bohatstvo jej novej neprebadanej cesty spočíva v pútnikoch, ktorých na nej stretá. A či už ich zviedla dokopy stará mágia, lahodné koláčiky alebo šálka čerstvo varenej kávy. Časom sa z nich azda ukľujú, partneri vykľujú, rodina, alebo možno čosi viac, čo by si Viv nedokázala predstaviť ani vo sne. Čítala som recenzie, že táto kniha je veľmi cozy, veľmi útulná, veľmi taká pekná, taká... Ja z toho cítim voňavé koláčikové škoricové objatie, takže som na to veľmi zvedavá. Páči sa mi to, že to nie je úplne zo sveta ľudia, že je to také čisté romantické fantasy, takže z toho som úplne nadšená. A bude z tejto kôpky jedna z prvých, ktoré sa chystám teda prečítať, ale mám ich naozaj veľa, ktoré sa chystám prečítať, takže ťažko povedať. Posledná kniha, ktorou končím a už sa nemusím stresovať tým, že mi tu zapadlo slnko, je Čokoládový klub od autorky Carol Matthewsovej. To je tá, ktorú som si objednala z Vintedu. A od tejto čakám tiež čisto takú romantiku. Niektoré ženy sú závislé od nakupovania, ďalšie sa nevedia nabažiť šampanského, niektorým stačí skvelá kniha, sú aj také, ktoré sa najlepšie odreagujú vonku v meste s kamoškami. Pre Lucy Lombardovú neexistuje nič, čo by nevyliečila čokoláda od zlomeného srdca až po bolesť hlavy. To je niečo ako ja. A nie je v tom sama. Spoločnú vášeň si užívajú aj jej priateľky Mierumilovna Autumn, to je nádherné meno, utrápená mama Nadia a vášnivá zvodkyňa Chantal, ktoré spolu tvoria Čokoládový klub. Ten neváha zasiahnuť, keď sa v živote niektorej z nich objaví kríza a tých sa tam veru vyskytne veľmi veľa. Vtedy musia vyhlásiť čokoládovú pohotovosť. Ich záchranné akcie sú často bláznivé a dobrodružné. Znie to ako naozaj veľmi príjemná, cozy, taká girly, nejaká akože skupinka,
ktorá vlastne robí nejaké zaujímavé veci. Dúfam, že to nebude nuda. Takže tak. Čiže to by bolo všetko. Verím, že som vás neunudila, ale mňa to veľmi bavilo si to takto skúmať. Ja sa priznám, že ja si málo kedy čítam tieto anotácie, ja si málo kedy pozerám, o čom tie knihy sú, alebo o čom by mali byť. Najčastejšie si ich kúpim podľa obálky, podľa názvu, podľa niekoho odporúčania, alebo len tak, že veľmi, veľmi zbežne matne si pozriem, že o čom teda tie knihy sú. A podľa toho sa nejako zariadujem, väčšinou teda až takto do hĺbky. Toto bolo pre mňa veľmi do hĺbky. Nejdem. Takže dúfam, že som vás možno navnadila, možno som vás pobavila, možno proste niečo. A teraz už ideme na to kľúčové a ideme chystať TBR card. TBR card, alebo To Be Read card, je vlastne taký vozíček, čo ste videli v predchádzajúcom videu, ako mi Gabriel zostavoval. A je to vlastne niečo, kam si človek uloží knihy, ktoré sa chystá prečítať. Pretože To Be Read znamená v takom veľmi voľnom preklade bude prečítané, alebo má byť prečítané, alebo niečo v tom zmysle. A je to vlastne niečo, kam si booktokery, bookstagrameri, booktuberi a všetci ľudia, ktorí vlastne tvoria knižný content, skladajú knižky, ktoré sa chystajú čítať. Ja som doteraz mala akože TBR pile, iba takú akože kôpku v tom hnedom košičku, ktorý ste videli niekde v úvode videa, ale musím povedať, že to pre mňa úplne nefungovalo a vždycky som veľmi chcela tento TBR card, pretože mi to strašne páči, má to krásnu estetiku, je to podľa mňa také zmysluplné, aj funkčné, aj estetické, aj všetko. A tak som sa rozhodla, že si ho teda konečne zaobstarám. Takže som si ho objednala. Minule ste videli, ako mi ho Gabriel poskladal a teraz prišiel ten čas, aby som si ho zaplnila. Takto momentálne vyzerá môj vozíček, kam som si naskladala všetko možné. A konečne si tam idem uložiť tie knižky. Tuto mám ešte aj toho tam chcem nejako nadekorovať. A mám tu aj nejaké také iné veci, ktoré by som sa chcela poukladať všetky. Neviem ani kam to mám teraz dať. Čiže ako prvú knižku si tam zakladám Murder Your Employer. To je perfektné. Strašne sa na ňu teším. Dobre. Ďalej. Čo budeme mať ďalej? Ja si možno budem robiť, že 2 poličky naraz. Lebo niektoré mám také, že prioritnejšie a niektoré mám menej prioritné. To môžem dať takto. Ešte to krídlo. A k nemu určite môžem dať železný plameň. K nemu môžu ísť aj božské rivaly. Dole môžu ísť aj námesečný vrazy. Dole môžu ísť aj XX. Tiež môže ísť dole. Sem hore si dáme Four Villains. Bright môže ísť tiež dole. Belladonna môže ísť tiež dole. V podstate mi hovorí, že nezostane. Štatkový klub detektívov môže ísť dole. Hore si dáme ešte Secret History. Dáme si tam všetky tieto nové. Evelyn Jones, Keckle, Alice, Garlic, Ravenfall, Whispering Pines, Čokoládový klub, Legendy a Latte. Tiež tam môže ísť Agáta. Môže tam ísť Honey Witch, Víno a čary. A vlastne toto tu takto ani nebude, lebo som zabudla na styling. Čiže niekde tu musíme spraviť meno miesto Sergejovi. Ísť dole. Ale Sergej sa nepôjde ešte stále. Tak si dáme dole Honey Witch. To úplne nechcem, ale asi hej. A už sa sem vleze. Vleze sa sem Sergej. Krásne, milujem. Bude to tu podpírať. A som sa ešte niečo zmestí. Píšme si sem Witch. Nice. Sem môžu ísť Maidens of the Cave a Stone Maidens. To sú ináč krásne knižky, ktoré vlastne, ku ktorým som sa ja dostala kvôli TikToku. Má to nádherný príbeh, skúsim vám to niekde tuto akože zdieľať, nejako prelinkovať alebo niečo. A veľmi som chcela podporiť toho autora, takže som si ich zaobstarala. Určite tam dáme Čarodejnice, Practical Magic. Dám si tam Pána Drakulu a Pána Frankyho. No a tu by zostalo veľmi veľa prázdneho miesta a sem si asi šupnem tie košíky. A sem hore ešte som si dala niekam icebreakera, to sem. To budem čítať teraz veľmi pekne ako včasne. Fajn, je super vedieť, že to má takúto veľkú kapacitu. Ešte by som tam niečo iné napala. Neviem, že či si letku nechám tu, alebo ju nejako preštilujem. Ale idem si sem ešte dať toto. Som pôvodne chcela, aby viselo. Ale asi to bude lepšie umiestniť dnu. No, a tu si to rozdelím tak, že sem si dám tieto highlightery. Sem si dám záložky. Obzvlášť pekné. Sú moje obľúbené, ešte niekde mám také z tejto kolekcie od Paper Blanks. Ale akože
Buď jak buď. Opa. Sem si môžem dať fixky. Môžem si tam dať tieto vyrobené záložky. A do tohto posledného si dám tieto anotovacie bločky. Lepiky, tabíky, neviem, jak sa to ani oficiálne volá. Takže takto. Nakoniec som to dala sem. Dávam si ešte za úlohu taký dlhodobý cieľ, ktorý už nestíham v tomto videu nejako, umiestniť niekam inám gitaru a umiestniť niekam platne. Lebo tie tu akože obviesli zostať nemôžu. Ale inak som spokojná. Dobre, tak som to ešte inak vymyslela. Platne som dala zatiaľ za knižky. Toto som dala sem dopredu. A kvietok som dala dole. Dobre, takže zatiaľ takto. A uvidíme to ešte časom. Určite budem nejako premiesňovať, lebo mi aj vadí, že je toto proste všetko také strašne natlačené na sebe. Ale tak zatiaľ to bude tak. Tak. Ak ste došli až sem, naozaj vám za to veľmi pekne ďakujem, pretože verím, že som vo vás našla spriaznenú dušu k týmto knižným kontentom, ktorých sa chystám, verím, točiť viac, pretože je to niečo, čo ma začalo naozaj veľmi baviť, veľmi naplňať. Stala sa z toho moja vášeň a taký môj ako keby taký zmysel v tom vidím, že naozaj toto je niečo, čomu by som sa chcela venovať. Čiže napriek tomu, že s tým svetlom to bolo v tomto videu také trošku tragické, tak verím, že sa vám aj napriek tomu video páčilo. Naozaj, ak ste to pozerali až sem, tak vám za to veľmi pekne ďakujem. Som rada, že ste tu dnes boli so mnou a budem veľmi, veľmi rada, ak si ma zapnete zase na budúce, keď vyjde niečo nové. Strašne vám ďakujem aj za všetku spätnú väzbu od predchádzajúceho videa alebo k predchádzajúcemu videu, za všetky vaše komentáre, za všetky správy, ktoré ste mi poslali súkromne, alebo ak ste mi niečo osobne povedali k tomu videu. Naozaj veľmi, veľmi si to vážim. Strašne veľa to pre mňa znamená, extrémne ma to povzbudilo a som za vás strašne vďačná za každého jedného z vás, ktorý ma podporil, či už len pozretím, alebo aj nejakou takouto spätnou väzbou, priamou komentárom alebo správou, alebo hocičím. Naozaj si to veľmi vážim, veľa to pre mňa znamená a som za vás naozaj strašne vďačná, len som chcela, aby ste to vedeli. Takže týmto toto video už ukončujem. Naozaj ďakujem za pozretie, budem sa tešiť na vaše komentáre, budem rada, keď mi napíšete, či ste niečo z týchto kníh čítali, či vás niečo zaujalo a chceli by ste si to prečítať, alebo proste aké sú vaše pocity a dojmy, či vôbec čítate niečo takéto jesenné, sezónne, alebo si vyberáte knižky podľa niečoho iného. O knihách sa budem baviť vždy a veľmi rada, takže budem naozaj šťastná, keď mi niečo k tomu napíšete, alebo mi len dáte vedieť, ako sa vám tento koncept a tento formát páčili a pozdávali. Takže to už bude odo mňa naozaj na dneska úplne všetko, ja už som vyrozprávaná. A verím, že teda sa vidíme čoskoro. Budem sa na vás opäť veľmi tešiť.